Jozef Šlota. To je moje meno. Keď ma seru malí sprostí fagani, píšem hovadiny na tabulu. Som známy svojou nenávisťou. Najmä voči Maďarom, ale aj Aziatom, Rómom, Indom, Polynézanom, Hispáncom a Černochom. Dnes si povieme niečo o černovskej tragédii, ktorú vás na hodinách dejepisu naučili úplne zle. Odohralo sa to 27. októbra Pán profesor? Čo chceš? Prepáčte, že vám skáčem do reči. Ale nemali sme dnes preberať zákerné... Žiadny debilný rocker s dlhými vlasmi mi nebude rozprávať, čo mám učiť! Počas černovskej tragédie Maďari rozstrieľali 1500 Slovákov. Čo ak sa podobný masaker zopakuje? Dnes alebo zajtra? Je to tu posiaté maďarskými špiónmi. Stavím sa, že aj v tejto triede je nejaký Maďar. Ez nem igaz, csak az anyucím. Keby som nebol v podmienke, už tu dávno ležíš v kaluži krvi. Dobre zasrani. Poďme si niekoho vyskúšať. Peder! Samo chalúbka, morho. Na známku prvé 4 slohy. Zleteli orly z Tatry, ťahnu na Onda 3, jebem hrob Kleopatry. No, ty si beznadejný prípad, to je petorka jak bič. Šťastie, že neodvrávaš. Jak ten rocker, lebo by som ti hneď priebal. Kurva, toto je generácia, má tak plameňome, tak vypálim celý prvý stupeň. Zasraný negramotný. Ahoj. Non leggrava che estravette schivetta della viva fazebol. Parasitta moglitrovato cal magano shaminda zulu. Mečiarová hlava. Dáslerová hlava. Hop. Čo Černoch také žerete v Ugande? Potíš sa tučko, až sem cítiť ten loj z teba. Aká ironia, cigánka sa smeje Černochovi a prasaču. Hop. Aha, ríšavec, možno zošedivieš od strachu a budeš sa môcť prihlásiť do turnaja. A ty sa čo smeješ? Si myslíš, že si nadradená rasatý áriec? To je super byť znova na škole. Čo keby sme teraz vyhodili toho švábavo? Počujete ten ugrofínsky žalospev? Nem, csak nem vízbe. Jaj, de hideg, maradsz itt a vagyba fut. Erre egy vicces orrának néz ki, minden. Csupa baromság és nevetés. Kíváncsi vagyok, hogy még mi vár rám. Tento chrobák bol odchytený pri komárne a teda je to Maďar. Detailnou analýzou som zistil, že je prevtelením maďarského žandára Ferenca Peresleniho, ktorý v Černovej zabil vyše 100 Slovákov. To tu v triede cíti národnú hrdosť. No tak koho si vyberieme? Zubák, Bubák, postav sa. Pre pána, ja na tebe smrdí z tej papule, ja keby sa ti tam vygrcal bezdomovec, čo zožral vlastné hovno. Nie totiž hnív ďasná. Presne to som si myslel. Poď sem. Fuj do piči. Takže si vyskúšame prvé zákerné kúzlo. Tortúra. De faj, a rohadt rasszista, hagyjál Ha ezt a balatoni szúnyog barátoknak is elmondom, hogy jól csipkedjék meg. Mikor ér véget ez a szenvedés? Nem haltok meg fiatalon, amikor még a szép vagyok. Még 5 horrorfilmekkel szeretném. Prestaň! Ty zvraskavený kokot. Jaj, megnyomulok, csak már ne kínoz! Jaj, köszönöm szépen, hogy kimentettél ebből a végtelen kínozból. Takže vráskavý kokot. Hova megyünk? Miért megyünk ahhoz a rockénekeshez? Megyünk valami rockot hallgatni? Meghallgatnák valamit a Bon Jovitól? Keď máš toho tak veľa na jazyku, ty nevychovaný hippisák, mohol by si vysloviť najzákernejšie z kúziel. Vyslov tie dve slova smrti. Jožko Vajda. S radosťou, baby. Kúzlo Jožka Vajdy je najsmrteľnejšie zo všetkých. Hovorí sa, že Meky Šbírka si ho natrénoval, aby mohol zabíjať svojich neprajníkov. Ale to je len povera. Keďže všetci vieme, že Meky je spevák so zlatým srdcom a nikdy by neublížil ani muche. Drevo, strašne máš krásnu tvár. Po schodách, poznávam po schode a poznám po schodoch, po zvukoch, čo sme kto za ľudia. Po schodoch,
povedal, že keď si do kurieho oka jebeš šrobovákom, tak pri ňom vyraší ďalších 7. Potom som skúsil karbobrúsku, ale Držíš hubu, Péder. Hlavne ma unavujú tie každodenné urážky, aj dnes. Veď ja sa na rockera vôbec nepodobám. Okrem toho... Špičukým. Uhnite, uhni, Ríšavec. Zubák. Keď žereš, tak ti krvácajú ďasná. Tak to poď do kabinetu, mám tam nejaký senzodín. Prácte sa vy špinavé menšiny. Toto je chyba migračnej politiky, že takáto hávec sa dostáva na naše malebné Slovensko. Nakoniec som sa ho snažil vypáliť nad plynovým sporákom, ale zhorela mi polka chodidla a priotrávila. It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Amen. It's raining men. Jurko, Šlota si robil srandu, do turnaja môžeš ísť, aj keď si čierny. Dobre. Cigán. Šaňo, hlavne tú mistu neukradni. Cigán. Je to škoda, že Ríšavci sa nemôžu zúčastniť turnaja. V našej rodine počúvame Žbírku už niekoľko 10 ročí. Fakt? Ja ho neznášam. Ideme do turnaja. Dali sme tam peroxid, čiernu farbu na vlasy a motorový olej. Nebude to fungovať. Ale kto sa nám tu ozýva? Ty mužatka. Tá biela čiara okolo zabraňuje vstupu takým ako vy. Čiže hlúpym Ríšavcom. Ty rocker. Tak len pre vašu informáciu, to, že som spadla na hráble, bola nešťastná náhoda. A vo vnútri som stále krehké a nežné dievča, napriek môjmu hlasu. Ale to nás vôbec nezaujíma, pretože máš hlas jak gorila. Na výhru v turnaji. Čau. Hop. Vyšlo to, nie? We are the champions, my friend, my friend. Šup. Sme v turnaji. Von vy, Ríšavci, von z turnaja. Čo sa stalo? Nechcem byť starý kokot. To je tvoja chyba. To si dojedal. Tvoja mater je kurva. Matkou som včera spal. Odvoláš ty skurvisín. Dajme na piču. Simon, to je veľká škrata zajec. Ticho, gábline. Vajko, ticho už buď. Közeli helyeken, dombokon, hegyeken, kibelezett kőbányák üregében.